Ty, chod pavúk. Ja som ho nevidel! Čo robia? Zase sa tam lížu, tí dvaja. Pideli, veď z tej planéty sme mali zobrať tiež ten generátor, vy postihovia. Na začiatku hry som vám povedal, že tam je ten generátor a nezobrali ste ho! Kámo, ragebait, prisám Bohu ragebait. On má na hlave liena! Kúkaj ho! Debili, čakajte! Kde ste? Čo robíte? Bože, tak ma... Áno, povedal som ma 15 razy, aby ste ma počkali a odíďte do faka, kámo. Odpovedzte! Čo je toto? Čo má byť toto, chat? To je ako ropná plošina dáka. Konečne, kámo. Ty si fakt... Wow, kámo, ty sa od nás vzdialuješ a my ťa hľadáme. Vzdialujem, veď som na vás húkal, vravil som vás, aby ste stáli, kámo, a vystrali ste sa na mňa. Kámo, ešte predtým, ako ste vošli, som na vás húkal, aby ste zastali, aby sme šli spolu a odišli ste. Debili, čakajte. Kámo, ragebait, prisám Bohu ragebait. Idem, kámo. Ty, no to, natrtkaj do stĺpu, dobre, či do rúry. Pomaly, ale ja som tučný, pomaly. 70 kg. Dobre si kľúčik, tu máš kľúč, dober môj kľúč a kde čo skoro. Mám full! Vyhoď to a zober môj kľúč, debil. Mám oveľa viac valuable veci ako tvoj kľúč. Nie. Ale ja to zoberiem, lebo som vyhodil svoj kľúč, aby som sa ťa odľahčil, ty rozmýšľaš čo za tom, ty ko... Fakt pridrbali. Ragebait, ragebait. Fakt. Asi tak, už dostávam riadne one. Hýbaj, kam ideš, kámo, ty sa sem. Kam ideš ty? Ja tu čítam chat. Ja tu mám prácu. Hýbaj sem. Mi nevrav. Ty, pavúk. Prejdi. Hej, keby ja viem tak skákať. Môžeš tak skákať, doslova skôr máme rovnaký. Zabij sa. Nechať sa tam. Ja som ho nevidel! Nikde som ho nevidel, veď nebol predo mňou! Môj Bože, ty si taký ko... Veď nebol predo mňou! No pošiel, kámo, asi. Veď nebol predo mňou, ako som do neho mohol vojsť. Dobrý deň. Pozrite, parkour. Udi. No poď. Ja by sme profi. Kamu, Ty, čo ti mám mať? najviac zbytočný jump BTV. Najviac zbytočný. Inak pravda, kámo. Berte čo najviac lootu, speedruneme to. Berte čo najviac lootu, aby sme si nakúpili konečne veci. Jedenkrát v živote sme kúpili jetpack, kámo. Nerob do p***. Pomodovaný ešte. Ale jetpack je aj tu, no hej. A iba... Kámo, drveš mi celý audio stream, kámo. Nerob. Idem vyniesť túto mŕtvu. Tak ju vynies, kámo. Ja idem. Buzerant. Nejde za mňou. Prosím, nejde za mňou, kámo. Iba to nechcem, aby za mňou šla debilná trúbka. A celý čas to počúvať, kámo. Fakt, že nie. Ja sa čudujem, že to ešte nie je Ja sa tiež čudujem, lebo... Vieš, akože, kortizol mám už podľa mňa tak na 300% minimálne, vieš. Čiže ako, ale zvládam to. Zvládam to. Úplne v kľude, vieš. Ja som ho nevidel! No. V kľude nie, ale... V pokoji, ani v pokoji, zvládam to. Prosto nemôže byť naopak, že v sobotu MLC a v nedeli random. Pretože keď to dám opačne, tak ja nemám čo, no mám aj tak veľa vecí čo robiť, ale keď proste si natočím teraz content, hej, a tak v nedeľu, dokým bude stream do tých 18:30, môžem editovať ten content, chápeš, že budem sa robiť klik do p***. Nie! Nie! Ja to Pondiata hra! Sprostá! Kámo, on proste... On sa topí, ako sa môže topiť ten idiot? Preto keď sa autami tak nevidím, ako topí sa. Nemôžem čítať chat proste. Povedz nejakú dobrú mapku, Ale kámo. ja nechápem, že Xerox Ja má chcem takú dať mapu. tendenciu, že dokáže si vždy skápať na hociaké veci. A Xerox je laziest employee. Ja chcem mapu. Mám asi nejakú novú a bude to vybral som práve asi najhoršiu mapu. Ak tam zomreme, tak je to pre účel contentu. Let's go. Lezu. On je Blood Moon, kámo, on je Blood Moon. A čo? Ja ti dám Blood Moon. No tak teraz tam bude čakať Slimak, tam bude čakať teraz.
Ja vám ukážem, aha, vôjdeš, nuka. Kameruje Čo mi slimaka. slimák urobí? Aha, bum. Mám oný generátor. Mám generátor. To je blbosť, kámo. Je tam Hej, generátor. máš na začiatku. Prečo tam idú, keď som im povedal, že tam je oný, tak sa tam aj tak natrtkali. Chodia za sebou ako zastraté oné. Kuriátka, kámo. O môj bože. Teraz sa pozerajte, chat. Ak tam bude dať slepá ulička a nevedieť, kde som, tak je to nachuja celkom. Kamarát tam je trošku. Ja to zvládnem, kúkajte sa na to, chat. Ukážem vám čistý gameplay. Skočíte takto z boku, aby sa nepovedalo. A idete k lodi pekne. Teraz sa pekne dostanete. Ja viem, ako sa hrajú tieto hry. Ja títo hry hral! Čo robia? Zase sa tam lížu, tí dvaja. A majú tam také NMAka, ale to je ten slime asi. Ideme preč. Prečo? Tak na čo už máme ísť ďalej? Nechcem, máme veľa vecí a... My sme veľa pravda nikde nič, kámo. Kde je Sergej? 2, 1... Ja im blbo? A čo si nepovedal, že si von? Pide... Veď z tej planéty sme mali zobrať tiež ten generátor, vy postihovia. Na začiatku hry som vám povedal, že tam je ten za***ný generátor a nezobrali ste ho! Kortizol. Ráko, bol kortizol. Aha, čo spraví? Nič. Tak a ja? Poď teraz ty, naradi si. A easy. Hej, chlap sa tam postaví na začiatku, keď iba začal cooldown a ja tam mám ísť po polke. Dobre. No? Hlavne no stres, ja viem. Či koľko máme Kamo! teraz? 460 mám teraz, ako sme mohli mať, viete, jedna flashlight a 125, tak ako sme mohli mať toľko, keď som na 4 flashlighty a ešte 2 walkie-talkie. Tak mi nevrav! Máme dosť na auto, kúpime auto? Nie, nekúpime auto, nahal som to tam naschvál, kámo, mohol som minúť tie prachy. Naschvál som to tam nehal, tak tam naháš aj ty. A už vypadni z toho. Na čo sú nám 2 šavelky? Je to zbytočné, zapreť to zabera slot a nikto poriadne neužije šavelku, kámo. Nikdy v živote jednu bereme, maximálne jednu a ty kúpiš proste 2 naniac random veci. Vypadni sa ja. Nič nekupuj, nič! Už vypadni z toho shopu! Dobre, teraz chlapi, teraz keď dovolíte na mňa rád, ja som nič nekupoval, tak to som bral. Ty si kúpil si. Ty p***a, čo kúpil zase? A poď sa, vidíš, tu tam mám profilku teraz. Ježišmária, to je Čo si si čo kúpil? Otvor to. Tá baterka, čum. To si tam vieš dávať veci? Hej, zoberieš to do ruky, vlastne zoberieš to normálne do ruky ako vec a na to klikneš kvéčkom. A to si kde kúpil? Druhá, tretia, všetko nutrie. A neváži to nič? A teraz čum, nemám nič. A to si kúpil? Hej. Koľko to stalo? Dostal som to, asi $40. Tak to idem aj ja kúpiť. Skúška, walkie-talkie, skúška. Aký za tým? Kvéčko máš tam napísané, ty buzák. Brácho, fakt, že nehovor N-word, brácho. Fakt, že nebudeš hrať N-word. N-I-G. X, I, O, R, A, X, Xio Rex. On má na hlave On liena. ťa zabere. On ťa zdvihne, ale teraz nezdvihne. To musí byť viacerý na to. Prečo máte do vysielačky, keď doslova sme pri sebe? Ale majte ju zapnutú, hej. Majte zapnutú tú vysielačku, hej. Potom, keď to nevieme. Brácho! Nie, lebo nebudete ma počuť, majte iba zapnutú, ale nehovorte do nej. Benzín, počkaj, paradálna práca, fullback. Let's go, teraz bude dobré, lebo už sa môžeme rozumieť. Paráda, tak si zapamätaj, kde je. Closol som vent. Toľko kľúčov, čo mám Toľko to má value? 3 iba. Tento kľúč je tak strašne useless, kámo. Zojú sa, kámo, kde si? Ja neviem, povedzte mi, kde si, ja som čítal chat. Proti, ty debil z prostitútov, kde si ste? Aha, má dvoch! Dvaja! Aspoň traja musia byť, aby si nie to sám dal. Vidíš to? Let's go! Ale Dominik, môže ja pustiť? Kúkaj ho! Ale super, pani, haha, veľmi. Ale je to funny, máš pravdu. Tu sú, zazviete mi, on je na mne! Drbni sa po... Ty debil! Odoriči, berte to. To už sme tak dlho. Ber to. To stíhaš, kámo, kľudne mňa ten červ nechytí teraz.
Hej, Hej, je super. spálka, čakaj na mňa. Ja to nedám, kámo, ak je po mne. Poď. Čakaj ma, Daddy, ja som ťažký, ja mám 45 pounds. A ja som ťažký. Nie! Nie! Nestihol to, to je dent. Ah!